Nitru poctili svojou návštevou veľvyslanci Francúzska a Nemecka, aby si pripomenuli výročie podpísania Elizejskej zmluvy, symbolu zmierenia a spolupráce medzi týmito dvoma krajinami. Elizejská zmluva, podpísaná 22. januára 1963 Charlesom de Gaulleom a Konradom Adenauerom, predstavuje historický milník v posilnení priateľstva medzi Francúzskom a Nemeckom po rokoch konfliktov. Tento akt sa stal základom európskeho zjednotenia s cieľom predchádzať vojnám na kontinente. O pár rokov neskôr, v roku 2019, bola v Aix-la-Chapelle podpísaná ďalšia zmluva Emmanuelom Macronom a Angelou Merkelovou, ktorá posilnila spoločné ambície týchto krajín na medzinárodnej úrovni. Elizejská zmluva bola podpísaná pred 62 rokmi medzi Nemeckom a Francúzskom a v princípe išlo o to, aby sa po hrozných rokoch vojny uzavrelo istý druh priateľstva a spolupráce a neskôr sa ešte predĺžila o ďalšie zmluvy, ktoré hovorili o spoločnom postupe v politikách. Pred 22 rokmi bola znova obnovená táto zmluva a uzatvoril sa tzv. Nemecko-francúzsky deň. V tento deň sa stretávajú aj politické reprezentácie Nemecka a Francúzska a samozrejme aj veľvyslanectva alebo zastupiteľstva, ktoré sú v zahraničí, chcú svojimi aktivitami v tento deň dať najavo toto dôležité priateľstvo medzi dvoma najväčšími krajinami v Európe, ktoré má samozrejme aj vplyv na ostatné krajiny. A dôležité je pre nás aj v tento deň dať to napríklad týmto stretnutím s rôznymi organizáciami, dnes konkrétne v Nitre, túto naše spojenectvo, aké je dôležité pre celú Európu a iné krajiny v nej. Veľvyslanci sa počas dopoludnia stretli so zástupcami radnice, kde viedli diskusiu. Hlavnými témami rozhovoru boli starostlivosť o ukrajinských utečencov, ktorí museli opustiť svoju vlast kvôli ruskej agresii, možnosti spolupráce na úrovni mesta a regiónu, ako aj podpora výučby francúzskeho a nemeckého jazyka na miestnych školách. Dnes sme teda prijali veľvyslancov Francúzska a Nemecka, s ktorými sme diskutovali rôzne témy od tých stavebných až po tie projekty, ktoré pracujú s komunitami a veľmi sme diskutovali aj o téme Európskej únie a jej potrebe pre rozvoj nášho mesta a to, že aj vďaka nej dokážeme riešiť projekty, ako je Starý park, ako je podjazd pod univerzitným mostom, cykloválka, ako je ďalšie množstvo projektov, ktoré sme dokázali tomuto mestu priniesť a tiež dokážeme presadzovať hodnoty demokracie, transparentnosti a rovnako udržateľnosti mesta po stránke či už environmentálnej alebo ekonomickej. Tak chceli sme ísť pri tejto príležitosti, že mimo Bratislavy, to znamená, že do iného mesta, tak sme si vybrali Nitru, pretože Nitra má veľmi bohatú históriu a sme mysleli, že spolu s kolegom z Nemecka, tak mohli by sme niečo ponúknuť. Ďalšie dôvody, prečo sme si vybrali Nitru. V Nitre sú dve bilingválne gymnázia, kde sa učí nemecký jazyk a francúzsky jazyk. A ja si myslím, že výučba jazykov je veľmi dôležité pre Európu. A ďalší dôvod je taký, že v tomto regióne aj blízko Nitry sú investori, nemeckí a francúzski investori, čiže to pomôže tento región, pomôže Nitru, aby sa bola súčasťou tej Európy. Et fait partie intégrante de l'Union européenne. Kroky oboch veľvyslancov potom zavítali aj do Kominu, kontaktného centra pre cudzincov a utečencov. Táto platforma zohráva kľúčovú úlohu v integrácii ľudí, ktorí našli útočisko na Slovensku pred ruskou agresiou na Ukrajine. Okrem poskytovania poradenstva a širokého spektra služieb organizuje aj kurzy slovenského jazyka pre deti, čím im pomáha lepšie sa začleniť do mestských škôl. Bol som veľmi milo prekvapený tým, že vedenie a tým Kominu sú veľmi profesionálni a čo ponúkajú tým ako utečencom alebo cudzincom, ktorí tu žijú v Nitre, to je unikát v Európe.
Boli sme nastavení, aby sme boli udržateľní, čiže nie sme veľkí. Určite nemôžeme konkurovať veľkým centrám integračným, ale vlastne sme dokázali, ako nebrať peniaze z mestského rozpočtu na obyvateľov a ako nastaviť, aby centrum vedelo fungovať z viaczdrojového financovania. Hej, čiže robíme stále na projektoch, na grantoch, hľadáme partnerov, donorov, aby sme vedeli tieto služby zabezpečiť. Si je peux finir, je dois avouer que je crois que ce centre... Mám pocit, že obyvatelia Nitry a tohto regionu preukazujú veľkú solidaritu voči Ukrajincom, ktorí sa dostali sem do Nitry, a to je veľmi pozitívny bod. Tým, že museli utiesť Ukrajine, tým, že Rusko vedie takú agresiu voči Ukrajine a tým, že napätie v Európe sú veľmi silné. Toto centrum je ako svetlo nádeje ohľadom toho všetko, čo sa deje v Európe. Tak určite myslím, že máme spoločný jazyk v tom, že vieme, že je veľmi dôležité, aby sme si nastavovali vôbec procesy, stratégie, čo sa týka cudzincov, že už bez cudzincov nebudeme môcť na Slovensku bývať, čiže už sa nevyhneme tejto problematike a musíme ju riešiť aktívne. A práve Nemecko a Francúzsko sú krajiny, kde sa máme čo učiť od nich, ako zvládajú vôbec celý integračný proces. Tak cudzincov dneska to tvorí už pomaly 15% obyvateľov, keď si zoberieme, a z toho napríklad 5 000 len je samotných utečencov, ktorí sú so štatútom teda dočasného útočiska. Čiže znamená to, že keď má Nitra okolo tých 75 000 obyvateľov a z toho 15 000 plus 15 000 má obyvateľov cudzincov, s čím vlastne ani samospráva, ani infraštruktúra mesta nepočítala. Čiže toto sú ľudia, ktorí jednoducho stále sú ešte nie našimi obyvateľmi, nedostávame na nich podielové dane, len na cudzincov teda s trvalým pobytom, čo je. Čiže toto je pre samosprávy veľmi dôležité a hlavne v tejto finančnej situácii vyjednať so štátom, aby sme dostávali na cudzincov podielové dane, ktorí tu žijú viac ako rok. Návšteva veľvyslancov bola zameraná aj na výučbu francúzskeho a nemeckého jazyka. Francúzsky veľvyslanec navštívil spojenú školu na Slančíkovej ulici, zatiaľ čo Thomas Kurz zavítal na gymnázium svätého Cyrila a Metoda na Farskej ulici. Obaja sa následne stretli na Univerzite Konštantína Filozofa, kde program symbolicky završili. Táto návšteva zdôraznila význam medzinárodnej spolupráce a priateľstva medzi národmi, pričom poukázala na potrebu kultúrneho dialógu a vzdelávania ako pilierov jednotnej Európy.